Mesto už niekoľko mesiacov, dalo by sa povedať od minulého roku, pripravuje nejaký projekt pre súkromné domy teda, a síce na záhrady kompostéry. Prečo sa mesto dalo do takéhoto nejakého projektu? Prečo chce mesto, aby ľudia kompostovali v podstate? Otázka spracovania odpadu nadobúda z roka na rok väčšiu dôležitosť. Európska únia nám na jednej strane stanovuje pravidlá, ktoré nás nútia k tomu, aby sme čo najviac odpadu spracovávali, či už kompostovali alebo recyklovali, aby sa čím menej skládkovalo. Na druhej strane nám však Európska únia ponúka aj finančné prostriedky na to, aby sa vytvorili podmienky pre občanov, ktorí majú záujem a vôľu spracovávať odpad u seba doma, teda kompostovať. Mm-hmm. Tak čo ste teda pripravili pre tých občanov? Aký projekt? Čo? Projekt je zameraný na to, aby občania mesta Žarnovica, tí, ktorí bývajú v bytových domoch, dostali od mesta kompostéry, ktorých veľkosť je závislá od toho, aké rozmery pozemkov, respektíve záhrad, daný občan má. Ja sa tu pristavím. Povedali ste, dostali. To znamená, nič ich to nebude stať? Nie, nebude ich to stať nič. Všetky finančné prostriedky, ktoré nás ako mesto kompostéry stáli, sú uhradené či už z rozpočtu mesta, ale teda primárne z prostriedkov Ministerstva životného prostredia a Európskej únie. A keď to teda vyfasujú, už to takto nazvem, tieto kompostéry, nakoľko ich, myslím, časovo vyfasujú, sú? Pri preberaní toho kompostéra každý občan bude podpisovať tzv. Preberací protokol. Je to jedna z podmienok na to, aby sme teda ten kompostér mohli bezplatne odovzdať, v ktorom teda bude spomínané, že občan by mal tento kompostér užívať po dobu 5 rokov. Budete to teda aj nejako kontrolovať, že či to stojí na záhradách tých občanov 5 rokov? Tak určite existujú nejaké pravidlá, nakoľko tieto kompostéry budú majetkom mesta, čiže je zákon, ktorý hovorí o tom, ako by mesto malo svoj majetok inventarizovať, takže to určite bude v súlade s týmito pravidlami. A je možné, že v priebehu tých 5 rokov môže byť nejaká námatková kontrola zo strany Ministerstva životného prostredia, ktoré nám teda poskytlo finančné prostriedky na tieto kompostéry. No ja som hlavne narážal na takých občanov, ktorí sú, no nazveme ich vynaliezaví, a ktorí tuto dnes ich vyfasujú a zajtra ich tamto niekde v Leviciach predajú. Čisto nové. Tak preto som sa pýtal, že či to idete nejako kontrolovať. Ako hovorím, tá kontrola tam určite nejaká bude, ale dnes by som ešte nekonkretizoval jej formu. Dobre, a po tých 5 rokoch, ešte keď sme pri tejto téme, po tých 5 rokoch sa stáva ten kompostér ich majetkom, alebo je to zároveň aj záručná doba toho kompostéru, že viac aj tak nevydrží? Záručná doba kompostéru, tak ako nám stanovil dodávateľ, je 24 mesiacov. S tým, že ako budete mať možnosť vidieť ďalej, tak tie kompostéry sú naozaj kvalitné, sú z hrubého plastu, takže myslím si, že nebude problém, aby tie kompostéry vydržali aj viac, ako je spomínaných 5 rokov. Dobre. Pozrime sa teda na to, už ste na začiatku spomenuli, že ich je niekoľko veľkostí a bude to teda závisieť od veľkosti záhrady. Budete to vyurčovať, aký kompostér ľudia môžu dostať, alebo si to v podstate oni povedia? Áno, toto určenie, kto akú veľkosť kompostéra dostane, prebehlo už vo fáze, keď sa ten projekt písal. My už sme museli podať projekt, v ktorom bolo presne definované, že najmenších kompostérov bude 100, najväčších bude 500 a teda a teda. Čiže my už minulý rok sme definovali na základe rozmerov záhrad a pozemkov našich občanov, akú veľkosť kompostéra občan dostane. Čiže vy to skrátka pridelíte, keď sem príde, podľa mena? Áno. Je to pridelené v súvislosti alebo v súlade s pravidlami, ktoré stanovuje Ministerstvo životného prostredia, kde teda boli nejaké údaje stanovené, že vlastne na meter štvorcový koľko litrov má byť. To je stanovené tak, že na meter štvorcový pozemku musí byť objem minimálne 1 liter. Čiže ak má niekto záhradu 1000 metrov štvorcových,
tak musí dostať kompostér v objeme minimálne 1000 litrov. A keď má niekto záhrady, ja vymýšľam 10 hektárov, tak dostane aj 3 najväčšie? Myslím, že v niektorých prípadoch pri takých väčších záhradách niektorí občania dostanú aj viac ako jeden kompostér, ale sú to skôr výnimočné prípady, nie je to pravidlo. Uhum. Dobre, ešte hneď teraz povedzme, aké sú, koľko ich je teda tých veľkostí a aké sú tie celkovo máme 5 veľkostí kompostérov. Najmenší kompostér má objem 400 litrov, potom je 600 litrový, nasleduje 800 litrový a 1000 litrový. Posledný, najväčší kompostér má približne 1100 litrov. Dobre, rozprávame sa stále o tých obyvateľoch, ktorí bývajú v individuálnej rodinnej výstavbe, ale čo keď bývam, ja neviem, samozrejme v bytovke, ale mám v katastri obce aj záhradku, chatku, záhradku a tak ďalej. Mám nárok a ja môžem sem prísť a vyfasovať si takýto kompostér? Aktuálne je ten projekt nastavený tak, že je naozaj určený len pre obyvateľov, ktorí bývajú v domoch. Čiže nie. V tomto momente nie, ale je možné, túto možnosť by som ešte označil za otvorenú, je možné, že ak niektoré kompostery nebudú prevzaté, napríklad niekto nebude jať záujem, vlastný, alebo odmietne podpísať preberací protokol, tak takýmto občanom kompostér vydať nemôžeme. A následne tieto kompostery, ktoré teda budú nejakým spôsobom ušetrené, by sme dali ďalším občanom, ktorí budú mať záujem. Ktorí prejavia o to záujem. Dobre, tak poďme na tie praktické záležitosti. Kedy si môžu začať chodiť a kde tí občania pre tieto kompostéry? Kompostéry budeme vydávať od 23. apríla, to je útorok po Veľkej noci. V tom týždni od útorka až do soboty, s tým, že v sobotu do 12. do obeda. Bližšie informácie o presných časoch sú na internetovej stránke mesta Žarnovica a aj na Facebooku, vo Facebookovej skupine Žarnovica. Ešte povedzme, že kde to majú chodiť? Nachádzame sa v areáli bývalej Pozany. Silo pre Žarnovičanov, hej, rovno pod silom, v jednom hangári. Áno, je to hneď ten prvý hangár, keď sa vojde od ulice Sandrickej. Tak. Myslím, že je to druhý hangár, v ktorom sme momentálne. Ale ten je podstatné, skratka, ten, ktorý bude otvorený. Áno, ostatné. Presne. Tak bude tam vpredu, aj oznam, ktorý bude hovoriť o tom, že sa v danom objekte realizuje projekt. Čiže nájdete tam takú tabuľku s logom Ministerstva životného prostredia Európskej únie. Takže to sa bude dať ľahko identifikovať. Áno, áno. Však napokon areál je prázdny, takže tam, kde sú a kde budú ľudia. Aká tá veľkosť sme si samozrejme povedali, aká je, ale ono je to, dostanú to tí občania už zložené, alebo si to budú musieť poskladať, budú to vedieť, dáte k tomu návod a hlavne stačí prísť, keď prídu dvaja, alebo majú prísť s autom, nákladným autom pre to. Tie kompostery síce majú nejakú svoju hmotnosť okolo 15-20 kg, ale čo sa týka priestorovej náročnosti, tak oni nie sú veľké. Je to ako taká rozmer v podstate najväčšieho kompostéra je dĺžka 110 cm, šírka asi 70 cm a hrúbka 30 cm. Čiže je to taká, nazvime to taký väčší kufor. No ale dostanú to už poskladané, či si to musia sami poskladať? Občania to dostanú neposkladané, to znamená tak, aby to bolo ľahko prenosné, s tým, že budeme mať, alebo teda súčasťou toho kompostéra je aj návod a záručný list. V návode je ľahko definované a aj nakreslené, ako je možné kompostér poskladať. Nie je to nič zložité, myslím, že to zvládne. Každý, kto je minimálne, aspoň trošku zručný. Priemerne zručný. Dobre, čo k tomu, teda myslím, k tomu fasovaniu, nazvime to týchto kompostérov, potrebuje ten občan, keď sem príde? Alebo stačí len povedať, že ja som ten a ten a som zo Žarnovice a chcem?
tak ako sme písali aj na webovej stránke a takisto odznelo to v mestskom rozhlase, je potrebné, aby si občan priniesol občiansky preukaz, alebo v prípade, že by išiel vyzdvihnúť komposter pre niekoho iného, tak je dobré, aby mal so sebou splnomocnenie tej danej osoby krátku, jednoduchú vetu na papieri, že splnomocňujem osobu XY na prevzatie kompostéra. Hej, no hlavne sa to asi týka starších občanov a teda samozrejme detí alebo susedov, ktorí chcú zobrať aj staršie susedie takýto kompostér. Presne takže tak. Stačí, hej, takéto. Áno, stačí. Neoficiálne nazvime to, nemusí to byť notárom potvrdené. Nie, hej, nie, nechceme, už aj toto splnomocnenie vnímame ako trošku takú záťaž pre toho občana, ale chceme túto záťaž minimalizovať a už v žiadnom prípade nie, aby tie overenia, tie splnomocnenia boli notársky overované. Dobre, čo povedali sme tie termíny, kedy sa to bude v akých termínoch a časoch teda môcť vyzdvihovať, ale čo keď niekto tu v podstate nie je, je na týždňovkách, na mesačných nejakých služobných cestách a podobne. Po tomto termíne bude sa to dať ešte niekde vyfasovať, alebo stratil som nárok na kompostér, keď si to Tento prvý termín je v podstate aj pre nás takou skúškou. Chceme vidieť, aký je záujem o to, aby si to občania prišli osobne vyzdvihnúť, ako im to bude časovo vyhovovať, kedy bude viacej ľudí, kedy bude menej ľudí. Na základe toho, ako to pôjde ten prvý týždeň, to celé vyhodnotíme a uvidíme, ako budeme ďalej postupovať v rozdávaní tých kompostérov.